mi to trvalo v podstate len 16 minút. Vo vlaku som niečo iné riešil a som streamoval. Ak som tam prechádzal vlastne tou uličkou, tak krásne stromy tam pri tých barakoch pri ceste, ale krásne tak upravené. Čo prinesiem potom aj ten reel, to tam vidieť vlastne všetko o tom, o čom hovorím tu. Čo som bol prekvapený, že je tam strašne veľa krásnych, fakt, že krásnych a takých mohutných historických kostolov. Taká retro zmrzlina. No a potom som sa odtiaľ dostal k takému holnostnému jak zámku. Tam, že zámok Šimak, fakt to tam je krásne. Ten park, čo tam je, tak to je, že nádhera. To je proste perfektný typ podľa mňa na výlet. Bývalý kolega tam mal svadbu. Veľa detí a veľa rodín s deťmi. Prinesem vám tých reelov rôzne zábery, kde mám natočeného aj pava, tak sa celý akože krásne rozpestrel. Je tam aj biely, modrý, zelený a samozrejme decka provokovali. Ďakujem za lajky. Jak som natáčal, tak naraz tak začal tak cupitať a jak keby sa chcel rozbehnúť aj ku mne, aj k tomu dieťaťu, čo tam bolo. Cúvali späť, hovorím, fúha.